Dobrý podvečer. Som veľmi smutná, nie preto, že som dorazila, ale preto, že vám musím povedať a priznať, že to, čo vám budem prezentovať teraz, je vlastne výskum vrcholom stredovekého hradu Beťuša. Výskum 2018, ale zároveň aj plus minus, ale veľmi stručnosti, lebo asi už nemám veľa času. Výskum za roky 2017-2018 a musím priznať, že ja som terénny výskum na Beťuši ukončila. Čiže archeologický výskum tak skoro už na Beťuši nebude, samozrejme určite ešte niekedy v budúcnosti bude, čiže som z toho smutná, že je to vlastne jedna z posledných, alebo teda určite neposledná prezentácia, ale určite prvá aj posledná prezentácia, ktorá je aktuálna v rámci výskumu. Čiže hrad Beťuša, urobili sme, respektíve získali sme možnosť, to už aj spomínal, z Technickej univerzity, aj tie boli darové snímky, čo je veľmi, veľmi skvelé na identifikáciu archeologických lokalít a vďaka tomu vieme veľmi pekne, keď vlastne lietadlo naskenujú terén, vieme veľmi pekne rozlíšiť potom aj nejaké relikty, ktoré sa tam nachádzajú momentálne. Som tu dala výrez, kde pustý hrad je potom týmto smerom, ale hrad Beťuša je veľmi pekne viditeľný nad brehom Hrona a vlastne priamo v tejto lokalite, alebo teda v tomto priestore. Hrad Beťuša, kde sa nachádza naozaj veľmi blízko, väčšinou tu vidím tváre, ktoré tu chodíte, čiže nebudem to dlhšie predstavovať. Čo je dôležité povedať, že ide o samostatný hrad, vrcholnostredoveký hrad, ktorý skúma katedra archeológie Univerzity Konštantína Filozofa od roku 2011, čiže vlastne 9 sezón. Bolo realizovaných na 8 sezón, jedna sezóna bola dvakrát, aj auguste a septembri. S tým, že je v blízkosti samotného Zvolena, nenachádza sa však v katastri mesta Zvoleného, v katastri Ostrej Lúky a je 2 km vo významnej vzdialenosti od Pustého hradu, od Horného hradu, čo veľmi pekne dovidieť aj na Horný hrad, čo vidíte aj na tejto fotke, čiže tam, kde ukazuje šípka, je Beťuša a s Beťušom aj z Horného hradu veľmi pekne na seba vidíme, hlavne teraz v jesenných mesiacoch, keď už nie sú listy a naozaj z tej Beťuše je väčší výhľad, kým z Pustého hradu na mňa vlastne celý čas vidia. Čiže areál hradu Beťuša, toto vidíte na leteckej snímke z prvých rokov, ktoré sme nalietávali, ktoré Jan nalietával. Je to veľmi pekne takto v jesennom a jarnom počasí, alebo teda období viditeľné. A toto je v zimnom období z protilahovej veľkej stráže, veľmi pekne viditeľná silueta samotného hradu, hradného kopca, ako aj priekopy a terás, ktoré sú z južnej strany pri hrade. Výskum, tu som už aj naznačila, výskum alebo teda archeologické sondy, priestor červený 2018, ktorý som skúmala. Prioritou bolo doskúmať tento priestor, tam sa nachádza kamenný základ, ktorý som už predstavovala minulý rok, už aj vám ho aj ukážem, kde som chcela zistiť, aký veľký je ten kamenný základ, či ide o kamenný základ naozaj nejakej veže, alebo čo to môže byť, to predpokladáme, povie bližšie kolega Šimkovic. A vlastne tu vidíte v tomto priestore, že naozaj, čo sa dalo, lebo teraz snažila som sa preskúmať aj s kolegami, kompletný profil, severo-južný aj východo-západný, čiže aby som mala prierez hradu, veľkosť hradu 44 na dĺžku krát 24 metrov a vlastne celý hrad na viacerých miestach sa nám podarilo preskúmať aj opevnenie. Je opevnený kamenným múrom, ktorý má hrúbku, tuto vidíte vlastne to, čo je zašrafované, to sú všetko priestory, alebo teda úseky, kde sme ten múr našli, kde sme ho rezli, kde sme ho aj vedeli zdokumentovať s tým, že ešte v súčasnosti má výšku 2
1,80 m až 2,20 m, dokonca v tejto južnej časti až 3,50 m ešte zachovaná výška, čiže pôvodná je odhadovaná na 6 až dokonca 8 m. Hrúbka stien je 2 m až 2,20 m v tej južnej časti. Objekty ešte, ktoré sme preskúmali, alebo teda, ktoré sa nám v rámci parku podarilo doložiť vo vnútri, veľmi pekne viditeľný taký obrovský kráter, obrovská jama, kde sme v 2016 aj 2017 potom zistili, že ide o kamenné, o cisternu, respektíve my sme sa dostali až na dno, kde bolo kamenné opláštenie cisterny. Ďalej vo vnútri, v areáli na nádvorí sme až do predminulého roku nenašli žiadnu kamennú stavbu, čiže pravdepodobne tam stáli zdrubové stavby, napríklad táto, toto zelený vyšrafovaná, ktorá bola, alebo teda jednou stieňou, bola akoby nalepená na samotné opevnenie. Okrem toho murované stavby sme do predminulého roka vôbec žiadne nenašli až 2016 a potom následne 17 sme preskúmali tento areál s kamenným základom. Ukážem vám na fotkách niekoľko obrázkov k samotnému opevneniu, čiže naozaj mám ho dobre zachované. Neviem, či by si chcel niečo povedať k samotnému opevneniu, to nie je také nové v rámci toho výskumu, čiže až v severnej časti, toto je vnútorné líco do výšky takmer 2 metrov, to je vlastne naša dokumentácia samotného výskumu, aj ako to počas výskumu vyzeralo a veľmi pekne viditeľné tie samotné, tá samotná technika murovania po plus minus 50 cm riadkov vlastne murovania, technika, ktorá sa využila pri stavbe múru. Tuto je dno cisterny alebo dno objektu, ktorú považujeme za cisternu. Samotná cisterna ako taká už nezostala zachovaná. Celá bola oválna, alebo teda kruhová, až nie je oválna. Až bola obložená opracovanými oblúkovými kamenmi, ale tie článkami, ale tie sa už žiaľ vôbec nezachovali. Len na dne sme dokázali identifikovať niekoľko ešte pozostatkov týchto článkov. Samotná kamenná platforma, alebo teda základ, ktorý sme našli v južnej časti areálu, pôvodne v 2016 sme len začiatok začistili, bolo hneď jasné, že ide o nejaký základ, ide o murovaný základ, nevedeli sme zistiť vtedy ešte ani rozsah, ani čo to môže byť, ale od okolitého terénu, od samotného nádvoria, od pochodnej úrovne nádvoria má výšku 50 cm a následne je plochy, čiže vlastne ďalšie schodíky v tomto priestore sa nenašli. Minulý rok sme vykopali, alebo sme sa snažili otvoriť ten priestor až k samotnému opevneniu. Toto je vnútorné líce východného opevnenia, čiže sa podarilo zistiť, tuto je tým oranžovým, je vlastne tá kamenná platforma preskúmaná, podarilo sa zistiť naozaj, že tento kamenný základ a tento ročný výskum nám to potvrdil, je dlhý 8 metrov 20 a pravdepodobne, alebo teda určite v tej východnej časti sa napája, alebo teda bol nalepený na východné opevnenie, vnútorné líco východného opevnenia, predpokladáme, že rovnako zrejme teda bol napojený, nalepený aj na južné líco opevnenia, alebo teda siahlo aj až po južné opevnenie. K tomuto ťa pustím, ešte k tomu aj kamennému základu, ak by si mohol. Doplním vám pár slov teda k tým nálezom architektúry. Spomenutý kamenný základ je vlastne základom dominantnej stavby hradku, pravdepodobne obytnej veže, ktorá bola vlastne ústrednou stavbou, kde býval majiteľ. Celé to bolo vlastne opevnené spomenutou mohutnou hradbou o hrúbku 2 m, výške okolo 6 až 8 m. A toto bola vlastne taká úplne jednoduchá podoba
tohto šlachtického sídla. Treba povedať aj, že mali sme možno tú smolu, že výskum trval toľko rokov práve preto, že tú onú vytuženú centrálnu stavbu sme vlastne našli až v posledných dvoch sezónach a tá vlastne dala akýsi zmysel a podobu celému tomu sídlu umožnilo vlastne rekonštruovať jeho podobu. Takisto veľmi dlho sme sa trápili s otázkou polohy pôvodnej vstupnej brány, ktorá vlastne nebolo jasné, kadiaľ viedla prístupová cesta a kadiaľ vlastne v ktorom mieste prekračovala tú velikánsku prednú priekopu, ktorá dosahuje značnú hĺbku. A vlastne až nález tejto hlavnej obytnej veže a opevnenia v bezprostrednom okolí umožnil predpokladať prístup teda z tejto strany, hneď vedľa veže a tam aj lokalizovať vstupnú bránu. Tá však zatiaľ skúmaná nebola, to už je otázka pre vlastne otázka budúceho výskumu. Práve v tomto mieste bola jeden z posledných sond archeologického výskumu, kde vlastne popri tejto centrálnej zvyškovke predpokladanej obytnej veže sa podarilo nájsť ďalší múr, ktorý je pravdepodobne pozostatkom zástavby alebo stavby, ktorá ešte vyplňala tento roh opevnenia a práve v koridore medzi nimi môžeme predpokladať existenciu vstupnej brány. Tento múr bol opäť takým pomerne nečakaným nálezom, nakoľko na povrchu sa vlastne pred výskumom nič nejavili, žiadne zvyšky architektúry a podobne bola vlastne prekvapujúca značná hĺbka jeho založenia. Išlo to do úrovne do hĺbky možno 2 metre pod súčasný terén, ak si dobre pamätám. Z druhej strany zase tento nález dobre korešponduje s výsledkami predchádzajúcich sezón, nakoľko už tam sme mali predpoklady, že pozdĺž tejto bočnej strany sa nachádzali hospodárske stavby, ktoré boli vlastne zahĺbené pod terén a mali pivnicu a predpokladali je možné predpokladať, že práve tento múr, tie zahĺbené súterénne priestory ukončoval. Tu je vlastne pohľad na aktuálnu odkrytú situáciu, tu je teda nárožie tej predpokladanej veľkej obytnej veže, tu je spomenutý múr, ktorý takisto zrejme tvorí nárožie ďalšej budovy postavanej do nárožia a tu je spomenutý koridor medzi nimi o šírke 5 metrov, o ktorom predpokladáme, že vlastne vynechávali ten priestor pre vstup do priestoru hradu. Výsledky výskumu sa vlastne v končnej podobe zhutnili do takejto rekonštrukcie podoby celého hradu. Môžeme teda už nesmelo povedať, že hradu. Toto je vlastne podoba na základe výskumu, to znamená hrad obohnaný spomenutým hradovým múrom o hrúbke viac ako 2 metre, výške 6 až 8 metrov s dominantnou obytnou stavbou, obytnou vežou v nároží, doplnený cisternou a ešte ďalšou menšou obytnou stavbou. Toto je vlastne podoba hradu nejakého príslušníka nižšej šlachty a na základe súčasných výskumov môžeme povedať, že má množstvo veľmi podobných analógií po celom území Slovenska. Toto je podoba šlachtických sídel, tak ako si ich stávali vlastne šlachtici práve v období 2. polovice 13. a 1. polovice 14. storočia. Toto je vlastne aj hrad s tými rozmermi 30x20 metrov zhruba, čo zodpovedalo vlastne im finančným možnostiam. Pre porovnanie, treba si zase porovnať, že možnostiam panovníka zodpovedalo to, do akej veľkosti postupne narastol pustý hrad, čo aj tak vystihuje, akože ich vlastne ekonomické postavenie jedného a druhej vlastne vrstvy spoločnosti. Obrovská cena tohto hradu leží v tom, že je to príklad hradu, ktorý žil zhruba niečo vyše storočie a zachoval sa vlastne nám s pomerne veľkým množstvom architektúry a v podstate vo veľmi málo pozmenenej stredovekej podobe. Čiže môžeme tu čítať podobu materiálnu zariadenie vlastne toho sídla, tak ako existovalo v stredoveku. A
druhá vec, čo tiež prečítam, hoci je to smutné, že to bola posledná výskumná sezóna, môžeme smelo povedať, že ešte veľké množstvo nálezov sme tam nehali pre našich následovníkov. Ďakujem pekne. Ja ešte dodám. Len trošku sa vrátim k tomu samotnému moru. Archeológia je naozaj o tom, alebo teda tá radosť archeológie je o tom, keď niečo nájdete, niečo pekné nájdete. Nečakala som, že posledný týždeň, posledné sezóny nájdem ešte múr, keď tam 8 rokov som nenašla žiadny vo vnútri. Ale teda našli sme úplne náhodne, tak ako bolo povedané, a naozaj to vyzerá presne tak, ako kolega Mišo to povedal, že tieto stavby, ktoré sme lokalizovali, ten murovaný základ, aj samotný múr, sú súčasťou zrejme priestoru, ktorý mohol tvoriť vstup alebo vstupný areál, vstupný priestor do hradu Peťuša, na nádvorie hradu Peťuša. Ešte by sme mohli prípadne spomenúť analógiu, napríklad v Obišovciach je tiež takýto priestor, respektíve takáto murovaná stavba pri vchode lokalizovaná, nie je až tak hlboko založená ako na hrade Peťuša a je interpretovaná ako strážnica pre posádku hradu, alebo teda strážnica pre vstup do hradu, čiže obytná veža a tu máme samotný vstup. Nechcem vás ďalej zdržovať, ja ešte len toľko poviem, alebo dodám k Mišovi, že naozaj na základe archeologických nálezov, na základe tejto architektúry je to naozaj skutočný hradný hrádok, ako sme to začali prezentovať niekoľko rokov dozadu a zároveň naozaj môžem potvrdiť, že existoval pomerne krátko. Plus minus jedna, maximálne 200 ročia na základe archeologického materiálu, na základe keramiky hlavne, ktorú vieme datovať do jednotlivých období, do jednotlivých storočí, priamo nadväzoval, a respektíve bol analogicky časovo, čiže žil v rovnakom čase ako kráľovský pustý hrad a naozaj to vyzerá tak, že ide o šlachtický hrad strednej šlachty, ktorý cirka 100-150 rokov vedeli udržovať tento hrad, čiže vedeli tam fungovať, ale následne aj v tých vrchných vrstvách nejakou katastrofou potom zrejme prirodzenou cestou hrad jednoducho zanikol a už nebol obnovený. Zrejme, veď môžete, sami viete, keď máte rodinné domy alebo byty, že treba to udržovať, treba do toho neustále investovať a keď máte hrad kamenný, tak o to viac financie na to potrebujete a samozrejme, keď to váš predok alebo prapredok vybudoval, možno už tá priorita od tých niekoľko generácií nebola udržať takýto hrad v strede, kvázi ničoho, v stredoveku a blízkosti ešte kráľovského hradu. Ja som si tu ešte pripravila nejaké krátke informácie o počte nálezov, to je posledný slide, ktorý vám chcem ukázať, ale celkovo za od roku 2011 musím podotknúť, že ja tam vyskúmam, tak ako mážo, 4 až 5 mesiacov každý rok. Je to, tento rok to bolo 14 dní, väčšinou je to 10 pracovných dní, 13 plus minus 14, maximálne naozaj tie 3 pracovné týždne, pričom 2 alebo 3 dní vám prší, čiže neviete robiť. Ale plus minus za 100 pracovných dní za posledné roky sa nám podarilo objaviť 27 000 kusov keramických fragmentov, zvieracie kosti, sa tam videla číslo, prepáčte, viac ako 5 000 kusov zvieracích kostí, čo už máme kompletne analyzované, verím alebo dúfam, že na budúce, alebo raz vám to budem môcť predstaviť, lebo je to veľmi zaujímavé, aké zvieratka tam sú, je tam veľmi veľa hlavne divej, lovenej zvery, je tam medveď, napríklad pazúrik medvedia a tak ďalej. Kovové predmety, viac ako 1500 kusov a naozaj to datovanie nám poukazuje na veľmi výrazné osídlenie alebo teda život na tomto hrade v 14. storočí a zánik niekedy v prvej polovici 15. storočia. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť.